nechaj ma, choď už do piče, však moderujem. Áno, moderuješ. A koho tu má zase nejakú nahotinku? Je aspoň oblečená. Mama, je oblečená, choď už do piče. Vážený, veľmi sa teším, ja tu mám dnes takú veľmi zaujímavú dámu. Predstavte si, ona súťažila, že v bikini fitness. Denisa, ahoj Denisa. Ahoj René, ahoj. Mňa ešte zaujíma to, že napríklad takáto vec, ako keď ty sa natreš na tú hnedú farbu, že? Tak ty všetko zajebeš. Všetko. Od kúpeľne po posteľ všetko. Tam biele nemôžeš nosiť, čo? Minimálne čierne. A ani gačky? Nič. Na ostro stále. Tam na ostro? Samozrejme. Počúvaj, a akože nevybledne ti to z ničoho? Napríklad, keď spávaš spolu so svojím frajerom potom a náhodou tam vlaka telesná tekutina kvapne na tvoje telo, to nevybledne? Tak mám tam také, jak vyperoxidované, ale... Vážne? A veľa je toho? Veľa flakov? Celý chrbát. Takže chrbát. No dobre, takže viem, že máš rada čoko oko, keď ti obrábajú. Dobre. Máš rada ručné práce? Mám rada ručné práce. A čo robíš rada? Šiješ, alebo štrikuješ, hačkuješ? Aj tak sa to dá nazvať. Aj tak sa to dá nazvať, lebo moja mama rada štrikuje a najnovšie štrikuje kondomy. Akože, počkaj, to sú na viac účelové, na viacero použití, rozumieš? Aj do exteriéru, aj do interiéru, rozumieš? Ináč, keby si sa... Nejaké odporúčanie by som potrebovala, takže... Vážne? No tak pokecáte s mojou mamou, keď sa potom oblečeš, lebo ona je veľmi háklivá na tieto bublaninky krásne. Počúvaj, to keď sa nafúkne, tak to by mohlo aj navznášať, nie? Tak, keď som vo vode, tak mám také prirodzené navznášadlo, takže... Jaj, ty nemusíš vedieť plávať, vieš plávať? Neviem však, mám navznášadlo, takže... To je výborné. Ja si dám urobiť do hrbu také dve, podľa mňa, aby ma to tak nadnášalo, ja budem ležať a bude hore klobásou a bude mi dobré. Inak ja som počul, že ty nebičuješ, ale že ty pičuješ veľa od tvojho frajera. Je to pravda? Tak ja ti teraz ukážem, jak sa pičuje. Čo robíš? Čo si ty kráva, však to je nepríjemné. Vážení diváci, možno o 2 týždne sa vidíme. Dýchaj, prepínaj ruky, poriadne technika, sústreď sa na techniku, nedávame si toho preteky. Preboha!